Dámy a páni, príjemný dobrý deň, veľká vďaka, že ste prišli. Dnešnú tlačovú konferenciu sme zvolali z viacerých dôvodov, pretože, žiaľ Bohu, naša vláda spí. Nekoná, nerieši problémy ľudí, nerieši peniaze, ktoré sa týkajú všetkých Slovákov. A práve preto sme minulý týždeň veľmi jasne upozornili na to, že Slovensko môže prísť o 2 miliardy eur z plánu obnovy. 2 miliardy eur. Je to suma, ktorú si bežný Slovák nevie v princípe predstaviť, pretože ju v živote nevidel. Ale je to približne 400 eur pre každého dospelého Slováka. Predstavte si, že môžeme prísť o to, že vám niekto z peňaženky vytiahne 400 eur. Kolegovia a celá strana Demokrati veľmi jasne upozornili vládu Slovenskej republiky, aby začala v tejto veci konať. Aby zvolal premiér mimoriadne zasadnutie vlády, aby prišlo na krízové riadenie plánu obnovy, aby bola zvolaná schôdza Národnej rady Slovenskej republiky. Jednoducho, aby sa táto téma riešila. Ak môžem poprosiť slajd, aby som to názorne vizualizoval, aj tie slova, ktoré použijem. Ja nezvyknem verejne na tlačových konferenciách používať tento slovník, ale pýtam sa úplne verejne. Páni, vám drbe? Pamätáte si, keď to Robert Fico povedal? Pamätáte si, keď sa Robert Fico opýtal verejnosti, že či už tu všetkým drbe v tejto krajine? Tak ja sa pýtam, Slovensko má toľko peňazí, že môžeme prísť o 2 miliardy eur? Peter Pellegrini je na olympiáde. Chvála Bohu, prezident išiel reprezentovať, dobre, v poriadku. Prečo už nie je naspäť? Prečo, tak ako to robila prezidentka Čaputová, prezident Kiska, si nepozve Tarabu, nepozve Dolinkovú a ďalších ministrov do paláca pekne, poďte mi vysvetliť, aký je problém. Poďte mi vysvetliť, čo s tým idete robiť. Peter Pellegrini nám povedal v predvolebnej kampani, keď kandidoval na prezidenta, že v prípade potreby, samozrejme, on je pripravený ísť na rokovanie vlády. Veď on chce byť prezident všetkých ľudí. Tak pán prezident všetkých ľudí, chcem vám povedať, že Slovensko môže prísť o 2 miliardy eur. V princípe 2, respektíve 3 veľké nemocnice. Alebo pri slovenských cenách 20 kilometrov diaľnic. Alebo 400 eur pre každého dospelého Slováka. A kde sú teraz? Ja neviem, že či pán Fico rieši stále teplotu vody v Chorvátsku, alebo akým spôsobom kto pochodoval na modnej prehliadke v Paríži na olympiáde, alebo koho treba zavrieť. Nič iné neriešia, len pomstu a kšefty pre seba. Aj z tohto miesta vyzývame Petra Pellegriniho ako strana, aby ukázal, že je nadstranický prezident a láskavo si zavolal príslušných ministrov do prezidentského paláca a pýtal sa ich na plán obnovy. Pýtal sa ich na to, ako idú zachrániť tie 2 miliardy. A rovnako tento apel patrí Robertovi Ficovi. Veď to nie sú vaše peniaze, to sú peniaze všetkých ľudí, za ktoré sa môže Slovensko rozvíjať. Láskavo zvolajte mimoriadne zasadnutie vlády a povedzte nám, čo s tým idete urobiť. A samozrejme, nech sa na mňa niekto hnevá, alebo nehnevá, tento apel patrí aj na opozíciu. My, keby sme boli v parlamente, zvoláme mimoriadnu schôdzu. A je jedno, že je leto. Odýchli ste si 2 týždňa dovolenke, v poriadku, patrí sa, však nie je to jednoduché, ale teraz do roboty. Však beriete platy. Budúci týždeň, podľa mojich informácií, ide opäť vládny špeciál na olympiádu. My máme na olympiáde viac politikov ako športovcov. Tak by som chcel poprosiť, aby páni miesto toho, že nasadajú do vládneho špeciálu a pôjdu do Paríža, urobili mimoriadne rokovanie vlády a povedali nám, čo idú urobiť a akým spôsobom idú zachrániť 2 miliardy eur. Aj Michal Kiča, aj Edo Heger majú konkrétne návody. Samozrejme, Jaro Naď bude o tom hovoriť, čo sa dá urobiť. Tie mechanizmy sú nastavené. Akurát treba zdvihnúť zadok zo stoličky a niečo urobiť. Nejdem sa už pýtať, že či im viete čo, ale naozaj, Slovensko si môže dovoliť prísť o 2 miliardy eur. Pán Fico, naozaj? Len ideme riešiť, koho treba zavrieť? Pán Pellegrini, ideme sa fotiť na jednom športovisku druhom? Alebo ideme začať niečo konečne robiť pre ľudí a preto, aby sa táto krajina posunula dopredu? Ďakujem veľmi pekne, poprosím ďalších kolegov, aby to ešte detailnejšie vysvetlili. Dámy a páni, aký zúfalý musí byť minister životného prostredia, keď dokáže preukázateľne veľmi jednoducho klamať v priamom prenose o veľmi jednoduchých faktoch, ktoré sa týkajú plánu obnovy a jeho fatálnych zlyhaní na rezorte. V piatok sme videli tlačovú konferenciu ministra Tarabu k plánu obnovy, kde nás uisťoval, že ani jeden cent neprepadne, všetko je v poriadku a všetko bolo nastavené zle za naše vlády.
Ja poviem tri veľmi jednoduché fakty, ktoré usvedčia ministra Tarabu z lži. Minister Taraba hovorí, že plán obnovy je preto zastavený, lebo sme explicitne napísali do plánu obnovy, do komponentu dekarbonizácia priemyslu, US Steel ako príjemcu, ktorý to teraz nevie nejakým spôsobom strebať a preto je to vlastne veľký problém. Áno, veľký problém to je, ale je to problém preto, že minister Taraba nič nerobil v tejto veci v situácii, kedy bolo zrejmé, že US Steel, ktorý sa zapojil do normálnej súťažnej schémy popri ostatných iných priemyselných podnikoch, nie je schopný alebo ochotný tieto peňažné prostriedky prijať. Prvá lož. Druhá lož. Minister Taraba hovorí, že nepotrebujeme vykupovať pozemky v chránených územiach, pretože už sme nadobudli desiatky tisíc hektárov vďaka zonáciám národných parkov, ale tunak pán minister zabúda vlastne povedať jeden jednoduchý fakt. A to, že tieto pozemky sú stále len štátne, že ani jeden jediný hektár nevykúpil od súkromných vlastníkov, k čomu sme sa zaviazali v pláne obnovy a je to štandardom v okolitých krajinách. V tomto prípade tiež pán minister Taraba v priamom prenose klamal. A rovnako tak klamal aj v tretej téme, a to je krajinné plánovanie. Podľa neho krajinné plánovanie fatálne ohrozí hospodársky rozvoj Slovenska, pretože sa na 7 rokov zabrzdí proces územného plánovania. Aj to je primitívna lož, pretože proces krajinného plánovania, ak by si vôbec prečítal ten zákon a vedel by sa v ňom čo len minimálne orientovať a nepovyhadzoval by všetkých ľudí, ktorí sa tomuto venovali, v žiadnom prípade proces územného rozvoja nejakým spôsobom nezbrzdí ani časovo, ani vecne. Toľko k faktom, ktoré v úvodzovkách faktom, ktoré mal prezentovať minister Taraba na tlačovej konferencii. A ja sa teda ešte raz pýtam, aký zúfalý musí byť, keď takto preukázateľne, čo sa týka plánu obnovy, klame. O to viacej je na mieste, aby konečne zasiahol Robert Fico aj Peter Pellegrini a neponechali miliardy eur na pospas tomuto babrákovi, ktorý sedí na ministerstve životného prostredia. Dámy a páni, predtým, ako prejdem k téme, ktorá je kľúčová pre túto tlačovú konferenciu, a to je ničenie ďalšieho národného parku, nedá mi pozastaviť sa k ešte jednej včerajšiemu zisteniu. Nielenže totálne zlyhávajú v pláne obnovy a v manažerskom riadení rezortu, nielenže likvidujú ochranu prírody na Slovensku tam, kde sa dá, ale ešte ide pán minister Taraba vo svojom svetom boji proti demonizovaným mimovládnym organizáciám likvidovať školy v prírode, likvidovať skautov, odnímať peniaze včelárským zväzom a to pod rúškom boja proti mimovládnym organizáciám. Pán minister Taraba vylúčil z okruhu oprávnených príjmateľov v zelenom vzdelávacom fonde mimovládne organizácie. Ale dôsledkom toho je, že projekty do 8 tisíc eur, ktoré prezentovali desiatky združení rodičov škôl pri materských školách a základných školách, vďaka ktorému mohli chodiť deti na školy v prírode, alebo sa mohol podporovať rozvoj včelárstva, klub slovenských turistov a mnohé iné takéto absolútne nepolitické, neideologické a absolútne prospešné aktivity. Toto všetko minister Taraba vo svojom svetom boji proti mimovládnym organizáciám a vo svojej zvrátenej ideológii potopil rovnako. Ja si neviem predstaviť, ako je možné takéto niečo akceptovať a ako je možné takto každým jedným dňom prerážať proste dno, nielen škodiť a nielen zlyhávať v vedení rezortu, ale aj takto okato ubližovať našim deťom, napríklad, ktoré sa chceli vzdelávať prostredníctvom zeleného vzdelávacieho fondu. Dámy a páni, a teraz najsmutnejšia časť našej tlačovej konferencie. Isto dobre sledujete a dobre viete, že dlhodobo poukazujeme na obrovské rizika a obrovské hrozby, ktoré predstavuje pôsobenie súčasného vedenia Ministerstva životného prostredia, Tarabu, klanu Kufovcov pre naše národné parky. Otvorili sme témy v Tatranskom národnom parku, ktorý vlastne spravujú Kufovci ako svoj pašalík. Otvárali sme témy, ktoré hrozia zrušením Národného parku Malá Fatra, rovnako tak aj Poloniny. Otvárali sme témy obrovské bezprecedentné ťažby na Muránskej planine. Ale teraz je na rade ďalší národný park. A tým národným parkom je Národný park Nízke Tatry. Sledujeme trocha iný postup oproti tým súčasným. Nejde sa priamo rušiť Národný park. Nejde sa ani okresávať jeho výmera. Ale ide sa na území Národného parku vykonávať doslova Armagedon. Dámy a páni, my sme zistili prostredníctvom našich zdrojov, ale jedná sa o oficiálne zistenia,
o tom, že v Národnom parku Nízke Tatry sa chystá bezprecedentne rozsiahla masívna ťažba v tých najcennejších lokalitách, ktoré na Slovensku práve v Národnom parku Nízke Tatry môžeme mať. Poprosím ďalší slajd. V priebehu niekoľkých týždňov, a teraz hovorím o ostatných niekoľkých týždňov od júna po júla, bolo doručených na správu Národného parku alebo na okresný úrad, jednotlivé príslušné okresné úrady, spolu 6 rôznych žiadostí o ťažbu. Poprosím ďalší slajd. O ťažbu v chránených územiach a tých najcennejších lokalitách práve Národného parku Nízke Tatry. Jedná sa o lokality, podotýkam, ktoré spolu predstavujú približne 1000 hektárov cenných lesných biotopov, ktoré sú alebo mali byť zaradené do najprísnejšieho stupňa ochrany práve v budúcnosti po schválení zonácie Národného parku. Týchto približne skoro 1000 hektárov sú skoro vždy aj lokality s výskytom ohrozeného hluchania hôrneho, pre ktorý Slovenská republika pre jeho nedostatočnú ochranu prehrala v roku 2022 súdny spor a je extrémne citlivé v ťažbe v týchto lokalitách pokračovať. Naopak, za nášho pôsobenia sa tu, a to sú štátne lesy Slovenskej republiky, obmedzili, že sa tu nemôže vykonávať ťažba. Dámy a páni, týchto 6 rôznych žiadostí o zmenu rozhodnutí, žiadostí o povolenie ťažby, žiadostí o zmenu odborných stanovísk je práve teraz v procese schvaľovania alebo vyhovenia zo strany správy Národného parku alebo okresného úradu. My poukazujeme na tento obrovský problém, ktorý skutočne by predstavoval bezprecedentnú ťažbu práve na území Národného parku v tých najcennejších lokalitách. A ak by sme sa vrátili o 2-3 slajdy dopredu, tak by sme videli, ako vlastne môže vyzerať potenciálne Národný park Nízke Tatry. Možno takto nejako. Všimnite si, takto sa vykonávala ťažba oproti roku 2006 a oproti roku 2017. A toto všetko my uvidíme priamo v jadrových lokalitách Národného parku, ak tento masaker, ktorý sa spustil v Národnom parku Nízke Tatry, nejakým spôsobom nezastavíme. 1000 hektárov najcennejších lokalít môže byť nezvratne poškodených, pretože ja mám informácie, že správa Národného parku je pripravená všetkým týmto žiadostiam vyhovieť. Tu sa ukazuje v praxi politika Tomáša Tarabu, ktorý hovorí o tom, že vlastne my nepotrebujeme prísnu ochranu. My by sme mali znižovať stupne ochrany aj tam, kde je to napríklad kašľať na nejakého hluchania s prepáčením. A ja som už veľmi rozčúlený v tomto. Považujem to za bezprecedentné zlyhanie správy Národného parku a je dôležité o tom rozprávať teraz, kedy sa do týchto konaní môže prihlásiť odborná verejnosť, určite to spravíme aj my, tak, aby sme týmto najvypuklejším excesom, ktoré sa chystajú na správe Národného parku Nízke Tatry, dokázali zabrániť. Jedná sa o desiatky a desiatky JPRL, teda jednotiek priestorového určenia lesa, ktoré môžu byť dokopy spolu až v rozsahu 1000 hektárov, ktoré prišli na správu Národného parku v priebehu niekoľkých týždňov. To, čo sa aj za nášho pôsobenia dokázalo udržať, ale aj za predchádzajúceho ministra, to nemám problém povedať, sa teraz šmahom ruky pustí voľne na ťažbu. S pofidernými dôvodmi o tom, že pasívny manažment, teda tá striktná ochrana, ktorá je veľmi dôležitá pre zachovanie vodozádržných funkcií a podobne, že tento pasívny manažment je vlastne už akýmsi prežitkom. Tieto žiadosti sú dané čisto z ideologických dôvodov. Spomenul by som, že za Lesy Slovenskej republiky prišli 3 takéto žiadosti. Všetko sú to územia, ktoré sú územia európskeho významu, Kráľovohorské Tatry alebo chránené vtáčie územia Nízke Tatry. Rovnako sa jedná aj o žiadosti, ktoré prichádzajú zo strany súkromných urbárov, ktoré chcú realizovať takýto výrub aj v ochrannom pásme biotopu hluchania hôrneho. A napríklad na týchto územiach, ako uvidíme ďalej, je zvažovaná aj výstavba obrovskej zjazdovky číslo 15, ktorá prechádza priamo cez tieto porasty. Dámy a páni, nie len ťažba v Národnom parku Nízke Tatry ho môže nezvratne zdevastovať, ale, čo je omnoho závažnejšie, čo skoro budeme môcť vidieť aj bezprecedentnú masívnu výstavbu práve v tomto Národnom parku. Ak si predstavujete častokrát tak veľmi pohoršujúce obrázky z Demenovskej doliny, ktorá je skutočne poznačená masívnou výstavbou tak, že vlastne tvár Demenovskej doliny bola nezvratne poškodená, tak teraz budeme môcť vidieť niečo možno ešte o mnoho horšie.
významný developer v oblasti cestovného ruchu, ktorý má záujmy, ja ich nespochybňujem, plánuje rozsiahlu investičnú výstavbu a rozširovanie svojich zariadení práve aj na území Národného parku Nízke Tatry, konkrétne v lokalite Jasna. Čo je však problematické, že správa Národného parku podľa mojich informácií nemá problém všetkým týmto zámerom vyhovieť. Správa Národného parku je pripravená ignorovať potrebu posúdenia vplyvov týchto investícií na životné prostredie spolu a je pripravená ich posudzovať osve. Najkritickejšou je plánovaná zjazdovka, poprosím slide s mapami, plánovaná zjazdovka číslo 15, ktorá, na ktorú bude nadväzovať nová kabinka Otupné Luková, kde dochádza k masívnemu zvýšeniu kapacít, ktoré však už sú neúnosné pre územie Národného parku. A skutočne, ak sa všetky tieto plány zrealizujú, tak z Národného parku nie, že zostane Luna Park, ale my ho proste nespoznáme a to, čo tam vznikne, sa nám bude akurát tak bridiť. To, že má vzniknúť najdlhší vysutý most na svete v oblasti lokalite Priehyby a je to tiež priamo na hranici chráneného vtáčeho územia Nízke Tatry alebo územia európskeho významu Ďubnierske Tatry a 50 metrov od lokalizovaného tokaniska Hlucháňa. Majú vznikať nové parkovacie domy, tak, že sa zvyšuje kapacita týchto stredísk bez toho, že by sa riešila doprava. A čo je napríklad najhoršie, bez toho, že by sa akýmkoľvek spôsobom myslelo na už teraz ohrozené zdroje pitnej vody, ktoré sa týkajú obyvateľov Liptova. Dámy a páni, ja mám verifikované informácie, aby sme si pozreli, že aké vlastne sú dopady takéhoto intenzívneho rozvoja až za hranicu rozvoja cestovného ruchu, ktorý pôjde ešte viacej sa rozvíjať, a k tomu Národný park nezabráni, tak sú to aj, a ja to poviem otvorene, stopy, ktoré sa dajú dohľadať v zdrojoch pitnej vody pre Liptov. V týchto zdrojoch pitnej vody, najmä v lokalite Demenovky, môžete nájsť zdroje alebo stopy mäkkých drog, tetrakanabis chloridov, kokainu a podobne. A toto všetko sa dostáva, alebo aj liekov, a toto všetko sa dostáva do zdrojov pitnej vody. A je zrejme, že už teraz je tá kapacita týchto stredísk neúnosná a ak správa Národného parku tomuto všetkému vyhovie, tak to bude skutočne predstavovať doslova katastrofu. Netýka sa to len veľkých investičných projektov, ale týka sa to aj menších zámerov, výstavby rôznych chát na repiskách, rôzne zvyšovanie ďalších kapacít a stredísk, ktorému je všetkému správa Národného parku kedykoľvek pripravená vyhovieť. Môžeme hovoriť ďalej o výstavbe golfového areála v oblasti Chrasti, opäť v lokalite Natura 2000. V Dúbrave ďalší golfový areál, výstavba v Janskej doline, v Liptovskej Tepličke, všade tam je tlak na rozširovanie týchto investičných činností práve v Národnom parku Nízke Tatry enormný. Dámy a páni, čo s tým môžeme robiť? Nám tu nejaké petície nepomôžu. Nám nepomôže ani len takéto informovanie o tom. My musíme začať tvrdo konať a my sme pripravení vstupovať do týchto jednotlivých konaní tak, aby sme v tejto úvodnej fáze rôznych aktivít, ktoré môžu nezvratne zdevastovať Národný park Nízke Tatry tak, že vlastne tam nebudú chcieť už chodiť ani ľudia, ani turisti, že on bude nezvratne stratený pre ochranu prírody a že môžeme zabudnúť na to, že tam uvidíme krásne lesy alebo bohatú prírodu, budeme musieť vstupovať do týchto konaní. Ja som pripravený a aj hneď dnes sa obraciam na rôzne mimovládne organizácie, na rôznych ľudí, ktorí žijú v regiónoch a chcem im zdieľať všetky tieto informácie tak, aby sme aktívne vedeli právnymi prostriedkami zabraňovať tomu najškodlivejšiemu, čo môže v Národný park postihnúť a suplovať tak úlohu správy Národného parku. Toto je jediná cesta, kvalifikovanie, ako predísť opakovaniu Demenovskej doliny. Lebo to, čo vidíme v Demenovskej doline, bude selanka. To bude rozprávka oproti tomu, čo hrozí v ostatných častiach Národného parku Nízkej Tatry, či už z hľadiska ťažby, alebo z hľadiska intenzívnej výstavby. Mňa, dámy a páni, šokuje postoj správy Národného parku, ktorý na niektoré z týchto investícií už dal zelenú. Ja sa pýtam, kam chodí pán riaditeľ Národného parku každý piatok a s ktorými podnikateľmi sa stretáva, či o tom teda bude on verejne informovať. A či informovala o tom, keď podávali kladné stanoviska k jednotlivým investičným výstavbám v tejto oblasti. Či toto je skutočne tá úloha Národného parku, ktorú predstavuje minister Taraba, a ktorú požaduje, aby Národný park plnil práve minister Taraba. Dámy a páni, my vidíme teraz možno jeden z tých najnebezpečnejších spôsobov útoku na národné parky.
pretože to nie je nič takého, by som povedal, v prípade ako Polonín, kde sa ide rušiť v podstate Národný park, ale je to veľmi potichu, veľmi kvalifikovane, veľmi sofistikovane robené povolovanie investícií a zásahov do prírody Národného parku, ktoré ho nezvratne poškodia. Tá ťažba môže byť tak bezprecedentná, že za ostatné roky sa v celom území Národného parku toľko dreva nevyťažilo. Preto je dôležité, aby sme do týchto konaní vstupovali teraz, kedy tomu vieme zabrániť, kedy vieme aktívne ovplyvniť to, aké bude na konci dňa napríklad stanovisko Národného parku, kedy vieme chrániť záujmy Slovenskej republiky tak, aby neprehrala súdny spor o už obrovské astronomické pokuty v prípade nedostatočnej ochrany lokalít Hluchania Hvorného. To všetko sme pripravení robiť, ale budeme na to potrebovať aj verejnosť, ľudí z regiónov a nemali by sme sa ďalej deliť na nejakých lesníkov, ochranárov. V tomto prípade by nám malo ísť o Národný park ako o celok a my sme pripravení spraviť maximum preto, aby sme Nízke Tatry pred týmto totálnym debaklom, ktorý pripravilo vedenie nominované ministrom Tarabom, zachránili. Ďakujem pekne zatiaľ. Dámy a páni, golfové ihriska v národných parkoch. Ako by povedal súčasný premiér, a ja tak sa nevyjadrujem, to nám naozaj, a viete si domyslieť. Ukazuje to nekompetentnosť, a by som povedal až cynizmus Tomáša Tarabu, ktorý je mimochodom aj podpredseda vlády. Toto je dnes reprezentácia Slovenska a ukazuje, akým spôsobom tento človek tam absolútne nepatrí. On prišiel tomu rezortu úplne škodiť. Ďakujem Michalovi Kičovi, bývalý štátny tajomník našej vlády, ktorý naozaj môžete pozorovať jeho prácu. A prosím, pozorujte jeho prácu, lebo budete vidieť, ako veľmi detailne a veľmi zrozumiteľne odkrýva všetky tie ťahy. Toto je z capa urobenie záhradníka, ktorý likviduje záhradu. Proste to sa ďalej nedá pozerať. Ja, ak dovolíte, ešte sa vrátim na chvíľočku práve k tomu, čo povedal Juraj Šeliga, že Slovensko môže prísť o 2 miliardy eur. Mimochodom, je to aj tretina celého plánu obnovy. Zoberte si, že jeden človek, jeden rezort spomedzi 15 ministrov môže poškodiť Slovensko tak, že 30%, tretinu peňazí, ktoré je určené pre vás, dámy a páni, občania Slovenskej republiky, na to, aby ste mali ambulancie, aby ste mali škôlky, školy, aby ste mali proste podporu malých podnikateľov, ale mohol by som pokračovať, univerzity, proste nemocnice, to je to všetko, čo sme tu vypočítali, podpora mladých ľudí z hľadiska inovácií, ale aj vysielania do zahraničia na rôzne školy, ktoré si sami nemôžu dovoliť. Toto všetko sú peniaze v pláne obnovy a tieto idú riskovať. Dámy a páni, plán obnovy, dovolím si povedať, je také moje dieťa a pripravovali sme ho veľmi, veľmi odborne. Keď počúvam Tomáša Tarabu ako podpredsedu vlády rozprávať o tom, že sa žiadni odborníci na tom nepodielali, áno, je to bohapusté klamstvo. Nič iné sa o tom nedá povedať. 100 odborníkov minimálne sa podielalo na príprave na jednotlivých rezortoch, ale aj na ministerstve financií, aj na úrade vlády, na príprave tohto dokumentu. A tým najlepším vysvedčením je schválenie 27 členskými štátmi. Pretože práve tieto členské štáty dali vysvedčenie nášmu plánu obnovy a povedali, že je jeden z najkomplexnejších a najodbornejších. Čiže tuto je slovo Tomáša Tarabu oproti členským štátom Európskej únie, ktoré povedali, že áno, Slovensko, klobúk dole, postavili ste veľmi dobrý plán obnovy. Zároveň sme ho postavili naozaj v čase za veľmi, myslím si, že kvalitný, ale aj rýchly čas. A samotná, keď prišla Ursula von der Leyen, predsednička Európskej komisii, tak povedala, že sme medzi prvými krajinami, ktoré ho schválili. Ale stále si môžete povedať, dobre, to sú len slova. Takže pri pláne obnovy máme konkrétne ciele, konkrétne milníky. Je to bezprecedentný dokument, aký Slovensko ešte nezažilo z hľadiska európskych peňazí. A my sme museli spĺňať ciele na to, aby sme tie peniaze dostávali. A my sme ukázali, že Slovensko dokáže držať krok s tými najvyspelejšími krajinami Európskej únie. A boli sme medzi top 3 krajinami. Dokonca dovolím si povedať, že boli sme druhá krajina, ktorá odovzdala tretiu žiadosť o platbu z plánu obnovy. Čo ukazuje, že áno, aj na Slovensku to vieme. Keď sa chytia týchto úloh ľudia, ktorí tomu rozumejú a ktorým na Slovensku záleží, tak vedia zo Slovenska urobiť premianta. Krajinu, ktorá drží krok s tými najvyspelejšími. A preto sa nám podarilo v troch platbách, v troch žiadostiach o platbu,
dostať 2 miliardy. To je to, čo ide dnes šmahom ruky Tomáš Taraba zhodiť zo stola. Dámy a páni, práve preto ja opätovne vyzývam Roberta Fica, aby zdvihol telefón a zavolal Petrovi Kmecovi, pretože na ňo zhodil toto bremeno plánu obnovy, ten sa chudák topí a mu tam vybuchujú jeden rezort za druhým, aby okamžite Peter Kmec zvolal mimoriadne rokovanie vlády a zároveň predložil návrh na krízové opatrenia v rezorte Ministerstva životného prostredia. Tento rezort je na to úplne zrelý. Už je prezretý. To už dávno mali zakročiť a preto sme aj pred dvomi týždňami takto vyzvali vládu a vyzývame ju znovu, pretože 2 miliardy je strašne veľký peniaz na to, aby Slovensko o ne prišlo. A už len dve anekdoty. To, čo povedal podpredseda vlády Tomáš Taraba o krajnom plánovaní, len ukazuje, že tomu absolútne nerozumie. Absolútne nerozumie. Chce navodiť u ľudí dojem, že tu bude nejakých 7 rokov sa čakať na povolenie a ďalších 7 rokov na územné plány. Akože úplne tomu nerozumie. Ja ako premiér, keď som sa venoval tejto téme, tak som strávil naozaj na tom veľa času. Je to práve naopak. Krajné plánovanie, vy plánujete nielen samotné mesta, ktoré sú zastavané, ale plánujete celú krajinu. O čom je plánovanie? O tom, že kvalitne pripravím celé územie na to, aby sme mohli sa rozvíjať. Takže absolútne tomu nerozumie. A druhé, som sa pobavil na tom, keď hovoril o vodovodoch. Viete, ja som to už spomínal párkrát, ale posledná anekdota. Keď som ja prišiel vyjednávať plán obnovy do Bruselu Európskej komisie, tak som povedal, že chceli by sme mať v rámci tej zelenej kapitoly aj financovanie vodovodov a kanalizácií. Podpredseda Európskej komisie Valdis Dombrovskis sa tak na mňa pousmiel a pozerá, že to myslíš vážne, Eduard? A ja hovorím, že Valdis, áno, to myslím vážne. A on že, vieš čo, musím ti povedať dôležitú vec. Vy ste peniaze na všetky kanalizácie a vodovody na Slovensku už dostali a mali byť postavené do roku 2014. Čiže ty mi dnes hovoríš, že vy nemáte peniaze, tie ste už minuli, a nemáte postavené kanalizácie a vodovody? To ani nesranduje. Takže asi takto vyzeralo vlastne splnenie tých milníkov, ktoré peniaze, európske peniaze, ako sa rozkradli na Slovensku na účely, ktoré mali byť. A preto sa nám ani nepodarilo, pretože táto fáza európskych peňazí bola na investície práve do veci, ktoré som spomínal. Takže dámy a páni, tam len ukazujete, alebo je vidieť, ako je Tomáš Taraba, je nekompetentný a zároveň zákerný, pretože klame vás, občanov Slovenskej republiky. Ja by som sa ešte jednou vetou pristavila pri svätej vojne, ktorú spomínal Michal Kiča, ktorú vedie Tomáš Taraba proti občianskym združeniam, kde teraz aktuálne teda zrušil desiatky škôl v prírode a rôznych projektov, včelárov a podobne. Toto nie je svätá vojna, ktorú vedie Tomáš Taraba proti občianskym združeniam. Toto je svätá vojna, ktorú vedie súčasná vládna garnitúra proti občianskému sektoru. My sme sa včera dozvedeli, že Inštitút sociálnej demokracie, akože nezávislá občianske združenie, kde zhodou okolností je v dozornej rade Peter Pellegrini, ale aj súčasný predseda Hlasu Šutaj Eštok, ktorí navrhujú, aby vláda zrušila možnosť darovať 2% z dane firmám týmto občianskym združeniam a tieto peniaze by prepadli v prospech štátu, ktorý by rozhodoval, ako s týmito peniazmi naložiť. My sme si všetci zvykli, že občianske združenia sú nepriateľ číslo 1 a toto by bol ďalší útok. Ale pýtam sa, či nestačí ohýzdny Huliakov návrh v Národnej rade, ktorým chce označovať občianske združenia za zahraničných agentov, za ktorý nám reálne hrozí postih. Európska komisia nás opakovne varovala, že ak tento zákon prejde, tak bude to mať následky podobne ako v Maďarsku. Takže naozaj, ak zoberieme tieto 2% dane pre firmy, tak budeme likvidovať mnohé verejnoprospešné projekty. To zrušíme Červený kríž, to zrušíme rôzne združenia, ktoré pôsobia pri domovoch sociálnych služieb, alebo rôzne združenia, ktoré pomáhajú postihnutým a zdravotne znevýhodneným osobám. To naozaj. A zároveň je to útok aj na nás všetkých, pretože zrušenie 2% daní z firiem, to nie sú len veľké korporácie, ktorými sa Fico rád oháňa. To sú aj malé a stredné rodinné podniky a to je viac ako 500 000 živnostníkov na Slovensku, ktorí podporujú združenia priateľov pri školách a škôlkach, kde chodia ich deti a rôzne komunitné projekty. Takže ja z tohto miesta by som ešte chcela vyzvať našich vládnych predstaviteľov. Dajte ruky preč od týchto peňazí,
Namiesto toho, aby ste riešili, ako tieto peniaze ukradnúť a ako s nimi budete vy manipulovať, sústreďte sa radšej na to, ako zabezpečiť lepšie prostriedky a lepšie podmienky pre tieto firmy, ako ich ďalej nezaťažovať odvodmi. Potom, keď sa bude dariť firmám a tieto percentá budú vyššie, tak sa bude dariť aj štátu a bude aj na tie vaše platy a doživotné renty. Ďakujem. Dámy a páni, tieto tlačové konferencie sú smutné. A ja to poviem úplne otvorené, lebo koho by tešilo hovoriť o tom, ako našu štátnosť, náš štát, našu vlast krok po kroku v každom jednom rezorte likvidujú. A tu vidíme schému, aj to, čo dnes povedal Michal Kiča, inak naozaj, Mišo, veľká vďaka za tvoju prácu, tak to ukazuje to, že aká je tá schéma, s ktorou tá vláda prišla k moci. Zlikvidovať odborníkov, v tomto prípade to je ministerstvo životného prostredia, ale pozrite sa na iné ministerstva. Likvidujú slušných sudcov, likvidujú slušných prokurátorov, likvidujú slušných vyšetrovateľov a ničia spravodlivosť. Likvidujú odborníkov v národných parkoch, ničia životné prostredie. Likvidujú odborníkov v zdravotníctve, ničia nemocnice. Toto je presne to, čo dnes vidíme. Toto je realita, v ktorej dnes na Slovensku žijeme. My, občania. Ale potom sú nie, ľudia, ktorí si myslia o sebe, že sú viac a tí idú na týždeň sa slniť na olympijské hry za naše peniaze, samozrejme. Namiesto toho, aby sa starali o to, že nám odídu miliardy. Miliardy. Vďaka Edovi Hegerovi a plánu obnovy teraz napríklad v Leviciach sa finalizuje alebo výrazným spôsobom modernizuje nemocnica za 40 miliónov. Tie 2 miliardy, to mohlo byť koľko takých nemocníc na Slovensku? Toto je realita, v ktorej sme, dámy a páni. Ale samozrejme, však samozrejme, že nepríde Pellegrini, prezident všetkých občanov a nebude kritizovať svojich neschopných nominantov. Hádam, nebude kritizovať Dolinkovú, pán prezident nezávislý, nadstranický, keď ju tam dal ako najneschopnejšiu ministerku zdravotníctva v histórii tejto zemegule, ktorá vyhodí top odborníka z nemocnice, kvôli ktorej tá nemocnica kolabuje, lebo to nie je iba o kardiocentre, dámy a páni. Veď sa nám ozývajú ľudia z nemocnice priamo. Padol im strop na gynekológii. Z hodou okolností tú firmu vyberal človek, ktorý teraz nominoval tohto neschopného riaditeľa nemocnice. To sú smerohlasacké biznisy. A to isté platí aj o Tarabovi. Vy si myslíte, že on sa náhodou stal ministrom životného prostredia? Však tie firmy, ktoré sú napojené, Žigožrút a Huliakovci a ďalší, však tí si vybrali svojich ľudí, ktorí im budú teraz vo veľkom likvidovať našu prírodu. A oni na tom budú zarábať obrovské milióny. Na úkor našich detí. Veď čo dnes vidíme? Táto vláda likviduje spravodlivosť, táto vláda likviduje zahraničnú politiku, úplne to je katastrofa, likviduje zdravotníctvo, likviduje ekonomiku a verejný sektor, verejné financie, likviduje mimovládne organizácie, likviduje kultúru, likviduje pôdohospodárstvo. No a takto likviduje aj životné prostredie a prírodu ako takú. Čo ostane tým ďalším generáciám po nich? Veď ten les rastie 100 rokov. A to najväčšie bohatstvo, ktoré máme v národných parkoch, oni zlikvidujú? Čo po nich ostane? Dokedy toto budeme trpieť? Čo budú tie kroky, ako hovoril Michal Kiča? Čo budeme robiť ďalej? Budeme sa na toto pozerať? Dávať si fotečky z dovoleniek ako naša opozícia? Príjemné, super, plat ide v parlamente, čo by sme sa venovali tomu hlbšie? Dokedy budeme trpieť túto hrôzovládu? Vidíte, keď sa dokáže opozícia spojiť, čo sa deje vo Venezuele dneska? Postavili sa zlomoci. U nás nie. U nás každý na svojom piesočku. Dokedy? Môžem vám povedať, že jeseň bude horúca zo strany demokratov. To vám môžem povedať úplne otvorene. Chystáme konkrétne kroky a konkrétne opatrenia, aby občania videli, kto reálne bojuje za ich záujmy, za záujmy našej vlasti. Nedovolíme zlikvidovať Národný park. Aj keby sme osobne mali ísť do tej Demenovskej doliny, kde mimochodom som nedávno bol, mal som tam stretnutie aj s lokálnym politikom, bavil som sa s občanmi. Tí ľudia sú zhrození, priamo v Liptove sú zhrození z toho, čo sa tam deje. Ale si myslíte, že nejakého Tarabu to zaujíma?
Alebo koho Fica to zaujíma? Hlavne, že kačink, peňažky štrngajú pekne. Toto je realita, akú máme vládu. A prezident sa slní na olympijských hrách. Na čase sa zobudiť. V celej tejto krajine je na čase sa zobudiť. A začať robiť poriadnu opozičnú prácu a začať prinášať alternatívu voči tejto hrôzovláde. Nie kolaborovať, ako časť opozície robí s touto hrôzovládou. A ľudia to už vidia konečne. A to máme len 9 mesiacov tejto vlády. Takže budiček, priatelia. Lebo každé jednej oblasti nás likvidujú. Budiček. Nech sa páči vaše otázky. Môžeme aj v rámci tlačovej konferencie, kľudne sa pýtajte aj ďalšie, je to v pohode. Samostatne, hej? Dobre, inak chcem vám poďakovať, priatelia z novinárskej obce, že ste prišli na našu tlačovú konferenciu, tentokrát intenzívne, vo veľkom počte a verím, že to bude odzrkadlené aj vo výstupoch, ale zároveň aj v tom, že to nebude výnimočná situácia. Ďakujem, že ste prišli naozaj. Pekný deň. A pardon, ešte predsa na otázka. Ja som sa chcel spýtať ohľadom toho výrobu, čo ste avizovali, rozprávali, že ide teda o výrob len v oblasti, ktorý je teda určený na turizmus, teda tie zjazdovky alebo golfové ihriska, alebo konkrétne vidia aj o ťažbu dreva niekde. Predtým, ako dám slovo Michalovi Kičovi, tak vás chcem upozorniť na to, že toto je, ja neviem, ktorá tlačovka už o tom, kde informujeme priebežne, kde všade idú rúbať. Teraz sa bavíme o Národnom parku Nízke Tatry. Ale oni robia opatrenia, aby mohli rúbať všade. Aby mohli ťažiť všade. A aby firmy, ktoré sú napojené na vládnu koalíciu, mohli ťažiť z toho všade. To znamená, bavíme sa o tom, že zmenili zákon. Aby si mohli rozhodovať, čo budú robiť, akým spôsobom. A potom sme videli príklady, keď, prepáčte, či novinári alebo nejaká mimovládna organizácia zistila, že z Národného parku vyťažené drevo končí v Českej republike na Rakúskej Píle. Toto je realita, čo za tým je biznis napojený na vládnu koalíciu. Len to treba mať odvahu povedať. Priamo. A obrovský biznis. Lebo viete, 3,5 roka, keď bola iná vláda pri moci, tak Žigo Žrutovcom biznis kapal, tak ich treba znova napojiť všetkých. Nech sa páči, Michal, ešte. Týchto približne 1000 hektárov a niekoľko desiatok teda lesných porastov je špecifických tým, že nie, že sa v nich plánuje ťažba. V nich bola ťažba osobitne obmedzená kvôli ochrane hluchania hôrneho, najmä po tom, čo sme prehrali súd pre nedostatočnú ochranu ich biotopov. A nie, ťažiť sa bude vo veľkom, na celom území Slovenskej republiky. Ale čo je šokujúce, že ťažiť sa bude aj v týchto extrémne citlivých lokalitách, kde bolo osobitnými rozhodnutiami ešte nad rámec zákonnej úpravy obmedzená akákoľvek ťažba. A teraz prichádzajú na okresné úrady a na správy Národného parku žiadosti o zrušenie týchto rozhodnutí. Tak, aby sa mohlo ťažiť aj tam. Zjednodušene poviem, ak sa bude ťažiť v týchto lokalitách, tak tu na Slovensku už nie je absolútne nič nikomu sveté. A za tých pár, možno miliónov eur, ktoré sa dá inkasovať z dreva z týchto území, prídeme nielen o tie najcennejšie prírodné hodnoty, ale fatálne si poškodíme pozíciu v súdnom spore s Európskou úniou, pretože teraz sa ide len rozhodnúť o tom, či a akú vysokú pokutu dostaneme. A my ideme totálne na drzovku v týchto lokalitách, pre ktoré už súdny dvor Európskej únie povedal, že tam ťažiť proste nesmiete. Tak my ideme ťažiť, ako keby sa ani nechumelilo. To je podstata týchto 6 žiadostí o ťažbu. Nie, že sa ťaží v národných parkoch, to Taraba chystá určite. Ale že sa ide ťažiť aj v takýchto extrémne citlivých lokalitách, kde nie je o čom proste, tu sa nedá nič baviť o nejakej ťažbe, to je absolútne no-go zóna pre nejakú ťažbu. Sú to územia, ktoré mali byť v najprísnejšej ochrane, ak by sa schválila zonácia, tak tam boli navrhované. Častokrát sú to prírodné rezervácie, ale to vlastne ako keby nikoho nezaujímalo. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne. Všetko dobré, pekný deň.